Tak, tak ďakujem za slovo. Ďakujem aj za to povzbudzujúce svedectvo. Veľmi sa tomu teším. A tak by som aj ja o sebe niečo povedal. Ja som bol tiež niekedy taká palica, ako aj tuto odznelo pred chvíľou. A 30 rokov som bol taký zaťatý. A ešte pred skoro 3 rokmi som nepoznal Pána Ježiša, nič takéhoto. Poznal som len to, že Boh existuje, je a žil som si klasický život vo svete. Jednoducho začal som si užívať život. Urobil som si firmu, začal som sám, postupne času som mal ďalších 5 zamestnancov, začalo sa mi dariť a tak som si vybudoval firmičku, robil som reklamy, autofólie a takéto veci s týmto spojené. Stále som chcel viac a viac a tak došiel v jeden čas za mnou kamarát, povedal, že Pálo, že mám pre teba niečo, že ešte viacej vydržíš pracovať, tak mi ponúkol, bol to pervitín, dal to predo mňa, vyskúšaj. A ja, že no, vyskúšam. Vyskúšal som a zachutilo mi to. Veľmi mi to zachutilo a počase peniaze, aj čo som mal z firmy, čo som zarobil peňažky, išli do tohto. Aby tomu nestačilo, tak som ešte zdedil jednu nehnuteľnosť po rodičoch a v podstate po babke som dostal peniaze z jedného bytu, tak som dostal 4,5 milióna korún a ja že wow, tak mne sa začína konečne život. Lebo myslím si, že veľa ľudí má vysnívané tie peniaze a že čo všetko sa dá s tými peniazmi robiť. Tak ja že super, začal som peniaze dávať do auta, začal som tuningovať auto. Obyčajné auto som urobil, jednoducho som ho celé prerobil, bolo to športové auto a bola to Fabia a tá Fabia sa rozbiehala pri 160 km za hodinu a jazdil som ako blázon. Viem, že výpadovka Praha, hranica Slovenska, tak tam to bolo nejaká hodina 3/4 v hmle. Ešte som mal aj GPS a ja som sa v tom vyžíval, v tom adrenalíne, že idem presne podľa toho. A takto som si začal užívať život. Začal som chodiť na diskotéky, zábavy. Veľa peňazí som dal do strojov vo firme. Lenže časom som potom bol veľmi vyťažený, lebo 3 dní som robil non-stop a potom zase 3 dní som spal. A moji zamestnanci jednoducho to vycítili nejakým spôsobom a zbalili kufre, zobrali mi všetky kontakty a otvorili si vlastnú firmu. A tak som zostal sám a ten môj osobný Titanic sa ponáral. Tá moja loď, tá sa ponárala a ja som išiel dole a dole. Stále hĺbšie a hĺbšie. A peniaze sa míňali, ale ten môj vtedajší charakter, tá moja túžba po tých svetských veciach, to práve naopak, to sa len rozširovalo a bol som aj bezohľadným vodičom. Jednoducho mne, keď išla nejaká babička po ceste, mne to vadilo, alebo nejaký deduško, ja som dobre, že som nekričal na ňo, za volantom som kričal, ale ma to normálne vytáčalo, že čo sa mi pletú do cesty, však ja sa ponáhľam, dedina, nededina, jednoducho, toto je môj život a ja to takto vidím, takto je to správne. A keď som už išiel na dne, prišli exekútori, zobrali mi veci a viem, že v tom čase prišiel za mnou jeden kamarát z tuningu a opýtal sa, či mám čas na ňo, tak došiel, povedal mi niečo o Pánovi Ježišovi, tak ja, že pozerám na ňo, ja, že ty si z akej sekty prišiel. Vypočul som si ho, veľmi pekne som ho poslal, zabuchol som dvere, ja, že takéto veci ja nebudem počúvať. A stále som išiel nižšie a nižšie, dole a dole. Po nejakom čase sa mi v mysli obnovilo to, čo mi rozprával o Pánovi. V podstate niečo o Bohu mi povedal, ale
tak počase som vnímal, že však nepovedal ani také hlúposti. A tento môj Titanic sa ponáral dole a dole, hlbšie a hlbšie. A keď som už nemal žiadne peniaze, tak v podstate tieto peniaze sa do roka minuli. Čiže není to problém minúť toľko peňazí. A keď som už nemal tieto peniaze, tak som už tie zákazky, čo som mal, tak som vyberal dopredu peniaze od ľudí, aby som mohol aspoň si kúpiť nejaké tie veci, tie návykové látky, ten pervitín, marihuanu a tieto veci. A jednoducho mi to chutilo. Ja som sa v tom vyžíval. A nikdy som nemal predstavu, že by som s tým prestal, alebo takéto niečo. Až nastala jedna situácia, kedy som išiel rozdávať tento tovar, alebo až tak som klesol, že som začal distribuovať tieto veci. A aj som bol v nejakej tej štruktúre, mal som istú pozíciu a jednoducho stala sa taká vec, že ma chytili policajti s tým, že klasická bežná prehliadka, ale policajtka povedala, že treba ísť do nemocnice na odber moču. Tak som išiel do nemocnice a akurát tam vidím službu konajúci lekár, tam bolo meno môjho brata staršieho, ktorý je lekárom. Ja, že toto nie, toto sa mi sníva. A jednoducho na všetko sa prišlo. Oznámili mi, že som pozitívny na tie a tie veci, ktoré našli a ja som vedel, že to je moja konečná. Potom viem, že po nejakom čase som aj jednoducho doma, keď som už nemal ten vodický preukaz, tak som potom vedel, že som stratený. Jednoducho som vedel, že teda si už neviem nič zarobiť a tak som volal tým mojim kamarátom, aby mi doniesli nejaké tie látky, lebo ja nevydržím bez toho. No len presne v tom čase nikto nemal na mňa čas a keďže som ani ja nemal peniaze, tak som si to nevedel zaplatiť a oni sa na mňa vykašľali. A jednoducho som padol na kolena vtedy. Padol som na kolena a ja, že Bože, ak existuješ a ak si mi poslal toho chlapca do cesty a ak je to ozaj, ak existuje ten Ježiš, tak mi pomôž mi ty, lebo ja sa zbláznim. Ja som vedel, že pôjdem na odvykaciu kúru, ktorú mi už brat dohodol dopredu a ja som vedel, že sa zbláznim, že to je môj koniec. Potom som sa stretol aj s mojím bratom a ja som mu povedal, že už som čistý. A to som bol možno nejaké 2-3 dni bez týchto vecí. A jednoducho stala sa taká vec, že ja od toho dňa som si nedal tieto návykové látky. Jednoducho ten chlapec, čo bol potom aj so mnou, tak ma viedol stále k Bohu, viedol ma k slovu Božiemu a vždy som bol konfrontovaný s tým Božím slovom. A nemal som žiadne abstinenčné príznaky z týchto drog. A začal som hľadať Pána Ježiša na kolenách. Vnímal som, že tie veci začínajú fungovať. A tak som sa otvoril tejto ceste Božieho slova. A hoci čo sa začalo diať, tak vždy som išiel do toho Božieho slova. A to bolo niečo úžasné, že ten osobný vzťah s Pánom Ježišom to mi vynahradilo všetko to ostatné, čo som mal dovtedy. Tak ako som bol mimo, tak ako som mal tie dievčatá, tie zábavy a tak ďalej. Zrazu došla taká milosť, že som sa tohto všetkého vzdal. A umrel som sám sebe. A ja som povedal tak, že Pane Ježišu, odovzdávam ti celé moje srdce a ty začni riadiť môj život. Samozrejme, že prišli potom aj pokušenia, prišla stará partia ku mne, dali to predo mňa, že no ideš. Ja že nie, ďakujem, že ja som už z tohto vyšiel, ja som uveril v Pána Ježiša. A oni ma začali posielať na liečenie. A mne sa vtedy začala sa mi vtedy tak upravovať moja myseľ a začal som vidieť, že rozmýšľal som nad tým, že ako ma môže človek, čo je závislý v tých veciach, mňa posielať na liečenie. A takto ma začal v podstate, tá moja myseľ sa začala premieňať a ja som začal vidieť tú pravdu toho slova a to ma začalo držať. A potom sa začali diať divy a zázraky so mnou.
a veľmi som sa tomu tešil, že vždy sa niečo deje, na každý deň som mal niečo, aj také maličké svedectvo, ale ono to tak rástlo a to sú úžasné veci. Tak som bol potom ďalšie nejaké tie 2 roky takto doma a ja to tak volám, to bola také liečenie pre mňa, taká rekonvalescencia a s Božím slovom. Našiel som komórku, ten osobný vzťah s Bohom a ďalej mi prišlo do života prišla taká krížovatka do môjho života a mal som sa rozhodnúť, že čo bude ďalej so mnou. A prijal som jedno slovo z Biblie a tam bolo, že Duch Pánov je nado mnou, on ťa pomazal hlásať prepustenie slobodným a evanjelium. Lukáš 4.18. A toto sa ma tak dotklo, že toto úplne prehovára ku mne. A tak som išiel aj za jedným Božím mužom a modlili sme sa a došlo také prorocké slovo, že tak vraví Pán, ja ťa požehnám a vyvediem ťa zo všetkého, v čom si bol. A teraz, čo príde, to bude tá moja škola. Tak to sa ma tak dotklo a začal som si hľadať novú prácu a vnímal som, že moje srdce je úplne niekde inde naklonené, ako som dovtedy robil. A začal som pracovať, dostal som prácu v nemocnici ako ošetrovateľ. A čo bolo veľmi zaujímavé, po gymnáziu, keď som skončil gymnázium, tak vtedy som robil ako ošetrovateľa 1 rok, ale mne tam všetko vadilo. Že túto sestričky mi rozkazujú, lekári a každý mi to len rozkazuje. A tak som si povedal v sebe, že idem na lekárskú fakultu a keď budem lekárom, tak každého jedného vyhodím. Tieto sestričky, čo mi tu rozkazujú. Ale na tej lekárskej sa mi vtedy nejako nezadarilo, takže tam som odišiel ja, lebo som neurobil nejakú skúšku. A teraz som zase prišiel do nemocnice, ale už s novým srdcom. A tak toto je tá škola Hospodinová, čo mi bolo zasľúbené. A začal som sa pozerať, že čo to má byť, čo je to mojou úlohou tam. Tak ma začali tam zaučať, začal som aj na tej operačnej sále robiť a nosiť pacientov na vyšetrenia. To je niečo úžasné, keď ozaj Boh vám pripraví tú cestu. A ja som najprv tomu nerozumel, že čo tu ja mám robiť? Ale potom som zistil, že žehnať tých ľudí. Viete, keď berete na tú operačnú sálu a vidíte tých ľudí, tak im môžete v duchu žehnať, môžete sa modliť za nich a toto je niečo úžasné. A veľakrát som tam padal aj v tom kolektíve, lebo je to úplne iné, ako keď som sám doma s Pánom, idem do nejakého zhromaždenia, super, haleluja, ale v teréne, tam to bolo také iné, tam som upadal, zrazu som zistil, že čo to ja mám za charakter. A zase som išiel na kolena, tak som prosil Pána o milosť. A potom prešiel nejaký čas, viem, že mi volali z dola, lebo že prišla RZP, rýchla zdravotná pomoc, sanitka, takže že treba riešiť s pacientom, pobehať oddelenia. A tak som išiel, bol tam nejaký ten bezdomovec, takže treba ísť s ním na rentgen. Ja, že dobre, tak idem. A viete, on bol celý pomočený. To tam smrdelo a čo je toto? Tak som išiel s ním na to vyšetrenie. Na chodbe to tam, všetci to obchádzali, to miesto, lebo ozaj sa to nedalo ľudsky vydržať. A tak si pozerám na hodiny, že ešte mám 10 minút, ešte mám 10 minút tomu, aby som sa mohol naobedovať. A tak čo by urobil Pán v tejto situácii? Tak ideme zaprieť seba samého. Tak Pane, tak však Otec vidí a tak ja zapriem seba samého, vydržím aj bez toho obedu. Ako som vyšiel z rentgenu s tým pacientom, tak zrazu tam vidím kamaráta, tiež druhého ošetrovateľa a tak mu hovorím, že mohol by si zobrať tohto bezdomovca, že mohol by si ho zobrať, že však ja zatiaľ skočím na obed. A on mi ešte začal nakladať. On že Palo, že vidíš, baví ťa to za tie peniaze, toto robiť. A už keď som videl, že mi nakladá, tak vtedy som sa uvedomil, že
aký biedný je ten môj charakter. Že tu sa pred 5 minútami tu chcem zaprieť seba samého a ako náhle tu vidím nejakého môjho pomocníka, tak hneď to celé pada, táto moja práca. A veľmi som to oľutoval v srdci. Činil som z toho pokánie a začal som sa prihovárať za tohto človeka. A vtedy, ako som sa začal za neho prihovárať, tak vtedy mi ukázal Duch Svätý, že vidíš, Pálo, že ty nevieš tuto vydržať, toto tu. A ako si ty vôňou Kristovou, ako ty voníš. A ja som sa veľmi zahambil. Veľmi som sa zahambil, že ozaj v tých kritických situáciách, ako sme my tou vôňou Kristovou. A potom mi už nevadilo. Už mi nevadilo, už som absolútne nereagoval na to, že či je pomočený, či toto. Jednoducho urobil som to, čo bolo treba a ďakoval som Pánovi aj za toho človeka. Ďakoval som, že mi ho dal do cesty, aby mohol aj týmto spôsobom formovať ten môj charakter a aby ja som mohol prísť k tomu, že čo je za tým, to duchovno, čo to má znamenať. Takže mal som aj takéto pády, ale Pán nezabudol aj na ďalšie situácie a tak napríklad o týždeň na to prišla jedna babička, tiež sanitka, priniesla babičku, trebalo ísť na vyšetrenie, tak som išiel s ňou a tak sme sa začali rozprávať a ona medzi rečou, že že viete, ja už mám 92 rokov a teraz som padla na hlavu a neviem, čo so mnou bude. A tak som počúvam. A ja, že babi, že viete čo, že ja čítam teraz knihu kníh a tam je napísané, že tí, čo milujú Pána Ježiša, takže na nich čaká Pán a už pripravuje pre nich veľké veci. Ona pozerá na mňa a mladý muž, a vy tomu veríte? Ja celým srdcom tomu verím. A ona, že tak rozprávajte mi o tom niečo. A tak zrazu som jej tam začala rozprávať veľmi skrátke moje svedectvo a ona všetkému začala rozumieť. Úplne všetkému. Išiel som ďalej na ten rentgen s ňou, tam som ju pomohol čo trebalo. Ideme naspäť a ona mi vraví, že viete, že mám už 92 rokov, ale ja som celý život bola taká nadpriemerne inteligentná. A mňa tá inteligencia nepustila, aby som uverila tomuto, čo vy mi tu rozprávate. A ja, že babi, tak teraz prišiel ten čas a môžeme sa aj modliť. A ona, že vy by ste to pre mňa urobili. Ja, že samozrejme, však toto je aj tá moja úloha, prečo som tu. A ona, že dobre. A teraz začala z peňaženky vyťahovať drobné peňažky. Mala tam nejaké 2 eurá a začala mi ich dávať. Ja, že babi, čo robíte? A že vy ste takí milí. Ale viete, že Pán Ježiš mi zadarmo dal a ja zadarmo odovzdávam. Toto si odložte. A tak som išiel ďalej s ňou na vyšetrenie. Keď sme prišli k neurológovi, tak tam vraví tá jedna sestra z tej neurológii, že ale táto pacientka tu vôbec nemala byť, že toto vôbec nepatrí pod Dunajskú stredu, tam do tej nemocnici, že to patrí úplne inde. A teraz tá babka tak pozrela na mňa, že tak to som musela až takto padnúť na hlavu, aby som sa s vami stretla. A jednoducho, tie veci, toto samo nám zapadlo, každému v rovnakom čase a vtedy som už vnímal, že tu sa niečo deje. Tak som rýchlo napísal mojim modlitebníkom, že modlite sa, lebo potrebujem nejaké miesto, aby som sa mohol modliť za túto babičku, lebo je to otvorené srdce. Tak oni ma podporili, napísali, že sú so mnou na modlitbách a ja, že no čo teraz? Tak som išiel s ňou dole výťahom a zastavil som na medziposchodí. A ja, že tak sa ideme modliť. Ale to bolo prvé, čo ma napadlo, ale nejako veľmi sa mi to tam nepáčilo, lebo sa to ozývalo. A ja, že viete čo, ak sme v tej Pánovej voli, ideme hore, tam, kde sme boli a verím, že Pán to prikrie celú tú situáciu. Tak sme tam išli a ja, že babi, a chceli by ste odovzdať život Pánovi Ježišovi. Dotklo sa vás to. Ona, že viete, že toto, čo ste mi rozprávali, že to je taká nádej, že vy mi dávate nádej. Ja, že ja vám zvestujem to,
čo už bolo pred 2000 rokmi vykonané. A tak sme vyznali tú modlitbu spásy a to bolo niečo úžasné. Ona sa otvorila Pánovi Ježišovi a potom som ju zobral dole. Nakoniec nič z toho nebolo vážneho. A ešte som rýchlo bežal na moju izbu, lebo deň predtým mi kamarát doniesol takú Gideonku, ako Bibliu, s takými veľkými písmenami. A ja, že to je úžasné presne na túto situáciu, tak som jej ju zobral, ona ju tak pritiskla k srdcu a povedala, že ďakuje, že toto je niečo úžasné. A potom mi ešte tak chytila ruku a hovorila, že mladý mužu, že aj vaša manželka, že tiež robí toto, čo vy. Ja, že áno, že takto vnímame, že nás Pán uvádza aj do služby. Viete, čo by som za to dala, keby ste mohli prísť ku mne? A ja, že kam k vám? A že ona býva v Starobinci. Ja, že verím, že aj túto túžbu naplní Pán niekedy. A takže takéto veci sa začali diať a je to niečo úžasné. A takto sa dejú tie svedectvá. Plynie ten čas a viem, že pred pár dňami som bol celý týždeň na oddelení a prišli jeden chlapec rómskeho pôvodu, prišiel s otcom, že treba ísť, poslali ma s ním na vyšetrenie s nimi. A tak sme čakali na vyšetrenie, ten chlapec bol postihnutý, nevedel hýbať ani rukami, ani nohami. Mal nejakých 22 rokov, ale veľmi ako intelektuálny, bol intelektuálny, že bol úplne v pohode, nadpriemer by som povedal, čo sa týka ako rozumu, lebo také veci mi povedal, že ešte ja som sa zamýšľal nad tým. A jednoducho tak sme stali pred vyšetrením a teraz videl som, že ten jeho otec, čo tam ako bol jeho dozor, tak ma sleduje od hlavy po pety a hovorí, že dobre tu zarábate. No ja, že ak je ten základný prát dobrý, tak dobre. A tak videl som, že oči mu sa zamerali na môj prsteň, svadobný, manželský prsteň a hovorí, že dobrú svadbu ste mali. A viete, ja teraz tak posudzujem v mysli, že čo mi toto chcelo byť povedané. A ja, že viete čo, že áno, už sme boli nejakých 40 dní spolu s manželkou a hovorím ja, že viete, že mali sme veľmi dobrú svadbu. A mali sme požehnanú svadbu. A predstavte si, že ani kvapka alkoholu tam nepadla. A na mňa pozerá, že ne, toto ne. A ja, že vážne, že žiadny alkohol, že to neexistuje, že to sa nedá bez alkoholu. A už som videl, že tu sa rozvíja nejaká téma. A že Pane Ježišu, ďakujem ti, že ďalšie 2 ovečky mi tu posielaš. Ale čo som ja dostal taký silný odkaz z tohto, keď som išiel s tým chlapcom, mal som ho dať na ten vyšetrovací stôl, kde už je lekár, sestra, ja a pacient. A viete čo? Tento otec išiel tam donútra. Lekár, že viete, choďte preč, že tu mám ošetrovateľa, ktorý ho vyloží, toho chlapca. A on nie. Jednoducho, ja keď som to videl, on sa nenechal odbiť, že toto je môj syn. Chytil ho za ruky, dal ho na stôl a ja som len pozeral. Ja som pozeral a že toto čo je? Jednoducho tá otcovská láska, čo tam bola, mňa to normálne mi to začalo prehovárať ku mne. Taká starostlivosť, čo tam bola toho otca a syna, ja som skoro odpadol, ja som to ešte ozaj nevidel. A ozaj z tohto, či kresťan, nekresťan, z tohto si každý človek by mohol brať príklad. Ten otec potom toho chlapca tam aj hospitalizovali a 2 dní tam bol na izbe. Tam chodila ako stráž, ako my keď sa modlíme, tak oni tam boli, tá jeho rodina, a vždy sa striedali v noci, non-stop tam boli tá rodina, to bolo niečo úžasné. A my sa tam tak jemne otvorili tie dvierka, ten chlapec si ma nejakým spôsobom obľúbil, začali sme sa rozprávať o tej svadbe, potom som im povedal, že poznám rómsky zbor, aj tam u nás na Slovensku, niečo je tam nového a dejú sa tam divia zázraky. A tak som rozprával svedectvo a ten otec hovorí, že Boh je s tebou, ja to vidím.
A jednoducho tam taký rešpekt nastal na tej izbe. Zrazu ich tam bolo 8 okolo mňa. A teraz sestričky, lekári, tí vôbec nechápali, že čo to je. A ja som s nimi bol ako ako kamarát. Na druhý deň už na chodbe ma zdravili z diaľky. A keď už potom odchádzali domov, tak som dal aj tomu chlapcovi takú brožúrku, kde boli svedectvá o pánovi Ježišovi. Tak sa tomu potešil a jak som o pol hodinu prešiel zase okolo chodby, tak tam už jeden, ten ich pozeral, čítal, hovoril, že dobre. A potom som s týmto chlapcom, ako som s ním v kontakte na Facebooku, aj som mu poslal nejaké tie kázne, takže verím, že aj tuto bude Pán Ježiš pracovať na tomto srdci. Takže úžasné veci sa dejú a ešte by som povedal, že tedy, čo som bol na tom oddelený ten celý týždeň, tak dostal som tam také dve babičky a jedného deduška. A oni sa mi, to tak samovolne prišlo. Ja som rezal jednu sádru, som rozrezával a tá pani, že vy ste takí milí, že ja niečo cítim z vás. A ja, že vážne, ja, že viete čo? A začal som jej zase tak svedčiť, ale veľmi jemne. A takto sa mi tam zase otvorili takí 3 pacienti, tie babičky a každý deň som ich navštevoval. To bolo niečo úžasné, keď im môžem venovať ten čas. A to je na nezaplatenie toto. Jednoducho, tie babičky už na 3. deň zase čakali, kedy dojdem. A tak som si tam sadol, sme sa rozprávali, pomodlili sme sa spoločne a jednoducho toto boli ľudia, ktorí boli tiež z toho sirotinca. Viete, oni nikoho nemali a veľmi sa tomu tešili. A keď prišla sobota, tak deň oddychu, tak hovorím manželke Silvinke, že Silvinka, že tak mi hovoril Pán Ježiš, že je aj ten deň žien medzinárodný, tak poďme do tej nemocnice, poďme ich potešiť. A tak Silvinka hovorila, že zastavme sa niečo kúpiť, tak sme im kúpili také srdiečka, kvietky tam boli, ružičky. A tak sme išli a viete, v sobotu tam tie sestry pozerali na nás a hlavne na mňa, že či mi už totálne nepreskočilo, že nestačí mi tam byť od pondelka do nedele. Ale jednoducho toto je niečo úžasné. A tak sme išli, tak sme pozbudili sme tie babičky, aj toho deduška sme pozbudili. A viete, to je niečo úžasné, keď vám chytia ruku a ďakujú vám. Ďakujú vám, že aspoň niekoho majú, keď už nemajú rodiny, tak že niekto má o nich záujem. A to je niečo úžasné, keď my môžeme byť tým ozaj v týchto skutkoch tým obrazom Kristovým a nie je to nejaké vynútenie, že musím a tak, ale jednoducho to ide samo, to ide znútra. To je to dielo Kristove, to dielo Pána Ježiša a jednoducho to je úžasné, že čo dokáže Boh, lebo viete, niekedy, dobre, že som ich nezrazil a teraz oni zrážajú mňa tým, že sa modlia za mňa. No, tá babička povedala, že ja sa za vás každú noc modlím, lebo nikoho iného už nemám. To sú úžasné veci. A ja sa tomu veľmi teším, že ma tam Boh poslal a že môžem odozdávať to, čo od Neho prijímam. Že môžem tých ústatých povzbudzovať, že im môžem hlásať evanjelium Pána Ježiša. A viete, tí ľudia už majú možno pár dní pred sebou, možno sú to hodiny. A toto je to skutočné. Toto je to evanjelium v tom teréne, keď môžete odovzdávať to, čo príjmate a není to žiadne hranie sa, tam ide o život, tam ide o záchranu duší. Je to úžasné. A úžasné je, že Duch Svätý je aj tu a Pán Ježiš aj vás volá a verím, že týmto spôsobom aj vás vyzýva aj do takýchto vecí. Možno aj takto, do tých starovincov a do rôznych vecí, jednoducho pomáhať si, lebo v tom je to tajomstvo, odovzdať a vydať seba samého za toho druhého. A toto sú úžasné veci. A tak vás chcem povzbudiť, že ak máte toto na srdci, ak máte túto myšlienku, tak to konajte. Konajte a choďte za tým a Pán vám dá tú cestu. On vám ju otvorí.
a, a budú ďalší ľudia zachránení. A s týmto som sa vám chcel tak zdôveriť. Tak ďakujem, že ste ma počúvali.